Predsedníctvo Hlasu dnes jednomyselne, aj vrátane dvoch členov predsedníctva, ktorí sú toho času na zahraničnej pracovnej ceste, Tomáš Drucker a Janko Ferenčák, ostatní sú tu prítomní. Predsedníctvo Hlasu dnes jednomyselne rozhodlo o tom, že Hlas bude ďalšie rokovania o vládnej koalícii viesť so stranami Smer, Sociálna demokracia a Slovenská národná strana. Ráno 1. októbra 2023 vyšlo slnko. Napriek tomu musíme skonštatovať, že Slovensko je plné paradoxu. Sme krajina, ktorá má nelichotivé priority a prvenstva. Sme krajina, ktorá má najhoršie verejné financie v Európskej únii. Slovensko potrebuje novú vládu čo najskôr a z tohto miesta chcem požiadať aj pani prezidentku Slovenskej republiky o maximálnu súčinnosť, aby v prípade, že jej predseda budúcej vlády oznámi, že sme pripravení okamžite ustanoviť orgány Národnej rady Slovenskej republiky a vymenovať novú vládu Slovenskej republiky, aby zvolanie tej ustanovujúcej schôdze Národnej rady zvolala na čo najskorší termín, o ktorý ju požiadame. Konsolidácia verejných financií nemôže byť na úkor dosiahnutého sociálneho štandardu. Preto nás nič neviaže, čo predložila vláda pána Hodora. Nič z toho nie je pre nás inšpiratívne, pretože v návrhoch vlády chýba akýkoľvek prvok solidarity medzi bohatými a chudobnými. Prvok solidarity, ktorý musí byť základom vlády. Ak nám niekto zanechá ako jediný odkaz Lego a sekeru vo výške 20 miliard, ak niekto dnes bude strašiť občanov, ja by som ich chcel ubezpečiť, že to, čo nás spája, je národná kresťanská sociálna politika. Spolu so mnou sme pripravení urobiť maximum preto, aby sme presvedčili slovenskú verejnosť, že sa naplní aj to ďalšie veľké volanie občanov tejto krajiny, aby po 3,5 rokov marazmu, chaosu, amatérizmu a neschopnosti vlád, ktoré tu doteraz vládli, konečne na Slovensku zavládol pokoj, profesionalita, odbornosť a hlavne stabilita. Za SNS, poslanecký klub a vedenie chcem ubezpečiť aj Hlas SD, že budeme konštruktívnym koaličným partnerom a teším sa, vážení páni a dámy, na spoluprácu. Ďakujem. Táto kombinácia našich vlastností, ktoré máme k dispozícii, nás predurčuje k tomu, aby sme to peklo, do ktorého ideme, zvládli. Za Smer Slovenskú sociálnu demokraciu oznamujem, že sa budeme riadiť starým dobrým slovenským prísloviam. Do pekla? Dobre. A na veľkom bielom koni. A my sme na toto všetko pripravení. Ďakujem pekne.